Čaute ľudia, moje meno je Robmeister Roblox a ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. A dneska si zareagujeme konečne na Poppy Playtime Chapter 4 gameplay trailer. Konečne je to tu, 5 dní pred hrou, furt tomu nemôžem overiť a ešte som to nevidel a môžeme ísť rovno na to a ja som tak natešený. Nebudem to nejako pokecávať, najprv si to pozrieme a potom si to zanalizujeme. Kamo, nejaká plastelína. Dobre. OK. Vyzerá to zatiaľ dosť zaujímavo. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Down here. It's not like anything Poppy. It's hell. Čo? What? And Playtime wanted it to be. To normálne vyzerá lepšie jak tá trojka. Graficky. Wow. To vyzerá, kámo. Oh. Červená ruka. Oh my god. Jarnaby. Save heaven. Oh. To je mega cool. Oh my god. Oh, doktor. Kissy žije. Oh my god. To vyzerá dobre. Doktor. Oh my god. Oh. Nightmare Critters. Oh, to sú mŕtvi ľudia. Oh my god, to vyzerá strašne dobre. Pianosaurus. Olitable. Oh my god. Teraz nám to ukáže asi toho nového charaktera. Oh my god. Oh, to je on. Oh. Follow me. Kámo. Takto ale to vyzerá dosť dobre. Wow. Chapter 4 Save Heaven. 30. vychádza hra. Žiadne, dúfam, odklady nebudú. Fakt, štvrtok vychádza hra. Už sa na to veľmi teším. No, tak čo k tomu povedať? Ako ten trailer bol skvelý. Ešte lepšie jak na trojku, podľa mňa. Kámo, to ma nahypilo, to bude skvelá hra. Dobre, no ideme si to krásne analyzovať. Tuto si dáme menší speed. Dobre, a dáme si... Počkaj, ja potrebujem to aj tu stíšiť. A ideme na to. Neviem, či to nebude až moc potichu. No, tuto zo začiatku padá nejaká plastelína. To asi nie je nič tu, nič zaujímavé, proste nám to iba padá plastelína. A tu Poppy hovorí už nám niečo. A teraz tu bude takto úplne neuveriteľný záber na toto väzenie. Toto je asi ten red gas tuto hore. A vyzerá to vynikajúco ako graficky, to vyzerá super. Tu máme nejaké to väzenie. To väzenie ako vyzerá fakt dosť dobre, ale ako inak to asi nie je moc nič iné zaujímavé, lebo je to proste iba väzenie a podľa mňa to nie je fakt nič zaujímavé. No a teraz už asi pôjdeme na ďalší obrázok. Počkajte, tu si prepnem niečo. Dobre. Ne. Tak, dobre, môžeme ísť ďalej. No, tu nie je asi nič zaujímavé, tak... Ale vyzerá to fakt dobre. Ideme ako tuto ďalej. Máme túto celú áreu nejaké... Znova to väzenie. Vidíme, že tu máme fialovú ruku a modrú ruku. Hádam, že asi je bug, že nemá byť takto roztiahnutá tá ruka. Ruka. Má byť takto pekne pri sebe ako tá fialová. To je asi trochu bug, hádam. Asi to dúfam, že to opravia do oficiálnej hry. Tuto sa zatvárajú nejaké dvere. Znova trúbka s red gasom asi. A tu je všade daný ten red gas.
sa zatvorili dvere a tu máme to oko toho doktora. A fakt, ako, super. Tuto asi tiež nič nie je zaujímavé. Tuto, a tu už je opravená tá ruka, super. No, ale tuto, to vyzerá tak, ako keby, ja neviem, čomu to priradiť, proste nejaká caveka to vyzerá ako byť. Dobre. Tuto máme strašne veľa tých monitorov a nejaké dvere. Dobre. A tuto nájdeme červenú ruku. A to som dosť rád, lebo sme ju prišli a teraz ju znova nájdeme. Takže nice! Super. Aha, ideme. Tuto je znova Red Gas. Tuto je Yarnaby a tu je napísané Save Heaven a sú to nejaké proste graffiti. Aha. Tuto robíme tú mechaniku ako v dvojke, tuto Yarnaby ide na nás, tuto neviem, nejaký generátor a tento obraz je naprosto, neviem, jak by som to povedal, ale je super. Mega creepy. Vidíme, že tu má on tie obleky ako. To vyzerá mega creepy. Tu máme Kissy Poppy, takže Kissy žije a ona vyzerá ako keby nás držala? Alebo ja neviem. A tuto ale ako ona krúti hlavou, že áno, tá Poppy, tak neviem, že čo to má ako znamenať vôbec. Tuto jumpujeme klasicky, tuto nás zhodí dole. Toto je mega creepy záber, lebo predstavte si, že vy možno budete musieť hádať, že ktorý je pravý, viete. To bude mega creepy, to keď budem hrať, tak sa zlaknem. Tam boli Nightmare Critters a tuto je mega, lebo tam sú mŕtvi boli tí zamestnanci. Tuto sa otvorili dvere, znova Nightmare Critters, Kissy a Poppy, Pianosaurus, počkaj, to bolo veľmi rýchle, Pianosaurus, jak sa po nás rozbehol, to bude mega creepy podľa mňa. A tuto nejaká trúbka, bežíme a teraz znova robíme tú mechaniku ako z dvojky. Tu máme tú červenú ruku a naháňa nás Yarnaby. Tu bola, to potom si ešte pozrieme také, no. Dobre, tu znova toto s tými jak by som to povedal, monitormi a sa otvárajú tie dvere tam. A tuto už nám revealne toho nového charaktera tu, ktorý vyzerá naprosto dobre. Samozrejme ešte není koniec videa, lebo ešte si tu pozrieme nejaké screenshoty, ktoré nám vydali. Môžeme rovno na to kliknúť a A teraz tuto vidíme, že máme proste nejaké baterky a tuto nás naháňa, teda nie naháňa, vyzerá, že tam je Yarnaby, ale nejde nejak proste to nejak proste dať inak? Prečo je to tak priblížené divne? Jak to urobíme? Dúfam, že si nemusím stiahnuť to. No nevadí, aspoň asi vieme približne, čo sa tu deje, tuto Yarnabyho pusa je takto a takto. Ďalší obrázok máme tu túto areu s tým väzením. Tuto nás ten Yarnaby naháňa, čo sme videli aj v traileri. A to je asi tak všetko, to sú iba 3 obrázky. Sorry, že ste to ako takto zle videli, ale dúfam, že vám to nejak vadiť nebude. Samozrejme ideme ešte aj na Steam page, kde vidíme, že tuto zmenili pekne krásne banner. Vyzerá, že asi tu moc nič iné není napísané. Planned release date 30. januára. Tuto nedali to nový trailer.
tu vidíte môj nick. To potom asi zabúrujem, alebo neviem, čo s tým spravím. No nevadí. A teraz ešte jedna vec. O nie, kámo, ešte tu není daná tá chapter 4, kámo, platforma, nevadí, no, lebo na 3 to takto bolo, ale vidíme, že tuto ešte 4 není. Tak ešte si budeme asi musieť chvíľu počkať. Tak asi teraz ako není tu nič nové, ten trailer vyzerá super a už sa teším strašne na chapter 4 a dúfam, že si ju spoločne zahráme spolu. A zatiaľ čus.